Takže práve nám dozneli piesne z Kyjova a predtým ste mali možnosť vidieť tance a piesne z okolia Košíc, teda z nášho domova. No ale my sa teraz presunieme trochu severnejšie a zatancujeme vám tanec Horu z okolia Starej Ľubovne z Jakubian. No a potom sa naladíme na vašu nôtu. Takže zatancujeme vám raslavické tance, a to konkrétne krucenú, ceperku, mojše, čardáš a nakoniec polku. Bavte sa. Dobre.